Dobrý deň, milí tenisoví priatelia. Vítam Filipa Horanského, aktuálne člena NTC, bývalého špičkového juniora, ktorý bol tretí na svete. V roku 2011 získal Grand Slamový titul v juniorskej štvorhe spolu s Čechom Veselým. Prvý raz si tu, vítam ťa. Ďakujem. Je to taká dobrá príležitosť, aby sme prebrali tvoje zlepšené postavenie v rebríčku a všetko to, čo s tým súvisí. V profesionálnom tenise prežívaš teraz najlepší rok kariéry. Je, si 255 v tomto týždni a viem, že sa pripravuješ od novembra s Karolom, pod vedením Karola Kučera a Lubomíra Kurhajca, teda v tej skupine chlapcov NTC. Čomu pripisuješ ten vzostup, ktorý si zaznamenal, lebo teda tak najvyššie si v minulosti bol okolo 300 a teraz si prerazil do tej tretej stovky? Tak v prvom rade ďakujem za pozvanie a ja pozdravujem tenisových priaznivcov. A tú odpoveď, tak tie podmienky tu sú vytvorené veľmi dobre. Tréneri, aj Karol Kučera, aj Lubomír Kurhajec majú strašne veľa skúseností, ktoré mi možno chýbali v minulosti na ten prieraz do tej 300-ky, pod 300. Takže sa to tak upratalo, tá hra. Pomohli mi veľa cennými radami. Vyhral som sa tu dosť s chalanmi. Sú tu dobré sparingy vlastne každý deň, je s kým hrať. Takže s lepšími taký hráčmi tiež sparinguješ? Je to s lepšími, rebríčkovo aj s horšími, ale myslím, že tu úroveň a tá kvalita tých sparingov je jedno, s kým hrám. Všetci tí chalani, čo sú tu, hrajú dobre. Takže je to taká súhra okolností. Predčasom si v NTC bol, zhodom okolností s Karolom si pracoval, potom tam prišlo také turbulentnejšie obdobie. Neľutuješ, že si teda tam prerušil, teda, alebo neviem, okolnosti presne, ale neľutuješ to, že si tam prerušil? Snažím sa nepozerať nejak do minulosti. Možno podvedome to trocha ľutujem, ale mentálne som musel dozrieť nejak určitým spôsobom. Možno to bolo aj do určitej miery moja chyba. Ale snažím sa to nejak nehodnotiť spätne dozadu. Žijem prítomnosťou, takže nejak to neriešim. Tá rebríčková krivka, ktorá je teda vždy o tej výkonnosti, tá išla hore-dole, ale mal si tam aj taký pád, neviem, v 2016 mimo 500. Nebola to tam tá kríza, taká tá stagnácia, že skončíš s tenisom, že čo s tým ďalej? Tak to by som povedal. No, ten postup hore je niekedy raz hore, raz dolu. A najdôležitejšia z tých vlastností tenistu je trpezlivosť a vydržať v tom trénovanie, nasadenie, aj keď sa nedarí. Napríklad veľa mojich juniorských konkurentov z môjho ročníka už nehrá tenis. Aj z top 10 to zabalili. Takže by som povedal, že skôr ma to posilnilo, to, že som to prekonal a ťažím z tých skúseností, aj keď sa mi nedarilo. Ty si začal študovať, mal si teda také aj tenis, aj štúdium. Neviem, ako to stojí teraz s tým štúdiom. Právo si študoval. Áno, tak to bolo skôr také hobby pre mňa, lebo pochádzam z rodiny, kde je nejaká právnická tradícia, tak popri turnajoch som vlastne sa učil, je tam dosť času na to cestovanie. A momentálne som v 5. ročníku. Čiže pokračuješ, bakalára si urobil? Bakalára som urobil, ale to štúdium je prerušené, takže teraz sa venujem iba tenisu a na tú školu v podstate si dokončím, keď bude čas niekedy po kariére možno. Tá možnosť ešte je. Hej, stále. Áno, tam môžeš prerušiť. Jasné. Čiže teraz si vyťažený natoľko, že teraz už je to nemožné, aby si teda Ťažko sa to dá sklúbiť. No dalo sa to prvé ročníky, možno tie skúšky sa ešte nejak dajú, ale potom tie štátnice a tie ďalšie veci do toho už je strašne ťažké sklúbiť a zabere to veľa času a hlavne mentálnej energie. No a po tréningových dňoch alebo po zápasových, kedy sú tie zápasy už oveľa ťažšie, tak nie je toľko energie ani času na to, na tú školu. Filip, ty si dlho bol na tých turnajoch kategórie Futures. Tam je rôzne trápenie aj s podmienkami, aj finančne je to málo atraktívne. Dnes máš ranking, aby si mohol byť na Challengeroch. A vyskúšal si už aj ATP turnaj. Povedz mi, minulý týždeň si hral v podstate svoje challengerové semifinále prvé v kariére. Ten posun je
taký príjemný. Čomu to pripisuješ? Tak kvalite hry, no, to, tie výsledky proste skôr či neskôr sa dostavia, pokiaľ ten hráč dobre trénuje a robí tie správne veci, čo sa s trénermi tu v NTC snažíme robiť. Trénuješ tu viac ako v minulosti? Nedá sa povedať, že kvantitatívne trénujem viac, ale možno sú tie tréningy kvalitatívne lepšie a zamerané na to, čo potrebujem. Takže kvalite hry, no, proste... V čom si sa zlepšil? Čo ty ako hodnotíš? Ako tak určite všetky možné aspekty sa zlepšujú. No, začína to od servisu, returnu, úderov, forehand, backhand. A hlavne najdôležitejšia zložka v tenise je tá hlava. No, proste ten hráč musí mentálne dospieť a u mňa to bolo neskôr, u niekoho je to možno skôr, takže ten tenis vie hrať v podstate každý. No, ide o to, že jak je hlavou na to pripravený. Ty si bol popredný junior, od ktorého sa veľa čakalo. Ten tlak bol obrovský, s tým tlakom si sa asi ťažšie vyrovnával. Ako je to dnes s tvojou psychikou? Posilnilo ma to, musím povedať. Aj keď, jak ste povedali, ten tlak vtedy bol obrovský a zväzovalo mi to dosť dlho ruky, kým som sa s tým vyrovnal. Spomínal som to už veľakrát, že možno mi uškodilo to, že som bol dobrý junior. Nie je to až také podstatné v tenise. V podstate ráta sa ten mužský tenis. A posilnilo ma to veľa skúsenostiami. Berem ten tenis tak inak momentálne s väčším nadhľadom. Takže dalo mi to strašne veľa. No. Aký typ hráča si dnes? Vieš už lepšie znášať prehry, alebo ešte stále doznievajú dlho, lebo však ideš z turnaja na turnaj, tak musíš zabudnúť. Jasné, že tí mladší hráči to berú troška ťažšie, zvlášť keď je niekto dobrý junior, tak je zvyknutý vyhrávať. Každý týždeň hrať dokonca veľa zápasov, veľa víťazstiev. Keď príde medzi tých mužov, stane sa, že prehra hráč aj 3-4 krát v prvom kole. Takže s tým postupom času som sa s tým vyrovnal. To je jedna z tých zložiek, že som mentálne tak dospel. No, som zvyknutý proste, že to nemusí ísť, aj keď som dobre pripravený, aj keď hrám dobre. Tá konkurencia je obrovská, hlavne je to vyrovnané na každom turnaji, čiže rozhoduje pár detailov, raz to vyjde, raz nie. No, nedá sa každý týždeň vyhrávať. To dokáže málo kto. Ale tvoje výsledky, ktoré sú aj treba z prehry, už nie sú nejaké drvivé, ale sú to tesne vidieť, že v tých zápasoch bojuješ, že tie šance skúšaš využívať. Tak jasné, no, tá kvalita hry u mňa sa zlepšila a tým pádom tým chalanom, ktorí sú aj lepšie rebríčkovo postavení na tých challengeroch, to robí väčšie problémy ako v minulosti, takže hovorím, na tom challengerovom leveli je to strašne vyrovnané a rozhoduje pár detailov. Bol si v Lyone, prebojoval si sa do hlavného turnaja ATP. Veľký skok to bol, čo sa týka toho zázemia, toho, čo sa deje na takom turnaji? Tak jasné, tá ATP úroveň je úplne iná v porovnaní s nejakými futurami a dokonca by som povedal aj s challengerami. Samozrejme sú výnimky na tých challengeroch, alebo veľa tých turnajov je dobrých, ale na ten ATP level to nemá, čo sa týka hospitalit, starostlivosti o hráčov, ja neviem, jedla, ubytovania, všetkých možných detailov, ktoré dokážu ovplyvniť ten výkon. Áno. Teraz ešte máš pred sebou turnaje 30. alebo 31. uzavierka na US Open. Je to teraz taká meta pre teba, aby si trošku ešte pár bodov pridal? Pre mňa určite, ale rozprával som sa o tom aj s Karolom Kučerom. A on to až tak, by som povedal, nehrotí, aby som ten US Open silou mocou hral. Takže pre mňa to je taký milník, že dostať sa na ten Grand Slam, ale aj keby náhodou to nevyšlo, lebo tam obhajujem nejaké body z minulého roka, zrovna ten deň, kedy sú prihlášky na ten US Open. Čiže musel by si dosť veľa nahrať teraz? Myslím, že to je nejaké štvrťfinále v tej Prahe, alebo na nejakom challengeri, kde pojedem budúci týždeň, takže akože nie je to nedosiahnuteľné, určite nie,
ale nemyslím na to nejak, lebo hrať pod tlakom, že teraz musím vyhrať, tiež není zrovna výhra. Takže berem to, jak to bude. No, je to samozrejme cieľ, ale keď to nevyjde, tak mám dobre rozbehnutú sezónu na to, aby som hral v pohode pripravený Austráliu aj s turnajmi pred vlastne Grand Slamom pripravnými. Čiže vidím to tak, že ty v 25 rokoch, keď sa hovorí o tom, že u nás sa dozrievanie tých hráčov je pomalšie, ty to sám pociťuješ, zrejme aj ten prechod teda z juniorov, úspešného juniora medzi profesionálov, ťažšie si zvládal. Ale dnes už sa radíš medzi tých, vidíš sa tam už medzi tými do 200, lebo to je také teda tak, najbližšia mieta. Jasné, no snažím sa tam dostať, pracujem na tom každý deň. Myslím, že kvalitou hry a levelom na to mám. A má na to tu veľa chalanov, aj tých mladších, čo s nimi trénujem. Aj to len o tom sa predať na tom kurte a využiť to tam. No. S kým tak súperíš tak najviac, povedzme, v tom tréningu, keď máte nejaké zápasy? Tak my sa snažíme ťahať nejak dopredu. Vlastne celá tá skupina od Lukyho Kleina, ťažko nebudem menovať akože konkrétnych hráčov. Každý má svoju úroveň a každý má vysokú úroveň, ale je to individuálny šport. My sme skôr ako tím, zrovna tým, že sme Slováci a sme NTC tím, tak sa snažíme ťahať dopredu. A ťažko niekoho akože menovať. No, snažíme sa vzájomne si pomáhať aj na tých turnajoch, keď sme zrovna dvaja alebo traja, tak ja neviem, napríklad mal som hospitality aj niekde, tak pomohol som Lukymu, aby nemusel platiť on hotel, keď Jojo niekde bol alebo niekto iný, tak zase v minulosti pomohol mne. Čiže je to taký prirodzený proces tým, že sme z rovnakej krajiny. Posledná otázka. Rodičia ťa veľmi podporovali, to zrejme trvá naďalej. S tým, čo zarobíš, tak asi si trochu pomôžeš už dneska, ale a nie výrazne. Tá podpora rodičov je stále potrebná, alebo pomôžeš si teraz trošku s tým? Tak jasné, že tento rok mi dosť pomohol, čo sa týka financií, ale bez rodičov a hlavne bez podpory aj túto NTC, musím povedať, sa to na Slovensku v tých našich podmienkach robí ťažko. Takže určite rodičia a určite zväz a NTC mi výrazne pomohli. Čo reálne od seba môžeš očakávať? Posledná otázka. To je taká zákerná otázka. Akože snažím sa dosiahnuť maximum, urobiť preto maximum, aby keď som raz skončil, tak si poviem, že som preto proste urobil, čo sa dalo. A taký koncoročný cieľ mám tu top 200. No. Áno. S tým, že teda pokračuješ ďalej a jasné, máš teda takú víziu, že si zahráš ešte tenis pár rokov. No určite, akože baví ma to veľmi. Teraz je to veľmi dobrý rok pre mňa. Konečne aj taká motivácia dopredu, že pracovať, že sa tá práca nejak odzrkadlila. Takže teším sa na nové výzvy určite. Tak želáme ti, aby si dosiahol, čo chceš, aby sa ti darilo. Ďakujem pekne.